Ďakujem. Ja mám tiež s tým podobné problémy, že vlastne ako snažím sa nejak od seba niečo, mám nejaké predstavy, hej, a teda stále sa aj rozbíja, hej, aj na základe takýchto sedení, len tiež mám s tým problém, že vlastne na také nejaké predstavy, na nejakú zmenu alebo niečo, že človek potrebuje vlastne tú komunitu a ostatných ľudí, aby sa to nejak dalo ako zmeniť. A aj z toho, nie že by som sa desil, ale taký ja som taký akože nedočkavý typ človeka, stále počúvam, že však to chce vývoj, tu sa to chce rokmi a podobné, ale ja neviem, nedožívame sa 300-400 rokov, aby sme si mohli povedať, že tak teraz túto 100 rokov sa budeme nejak pomaly rozvíjať a že strašne ako ide to pomaly všetko a ani neviem, že či to niekam ide vôbec. Ja by som povedala asi, čo by sa naviazalo, že ja si myslím, že je nás tu akurát toľko, že koľko nás tu malo byť a že je to také proste akurát číslo, že nie je nás ani málo, ani nejak veľa. A čo sa týka myšlienok, tak myslím si, že nestačia to len myšlienky, ale že je dôležitá aj realizácia tých myšlienok, pretože môžeme mať krásne myšlienky, ale pokiaľ ich nejak nezrealizujeme, tak proste sa neuskutočne. Ďakujem. Ja by som len to uviedol, že tak na začiatku som úplne nebol, čo ľutujem. Ľúbilo sa mi určité rozhodenie tých vecí, na niektoré sme sa hĺbšie nezamerali. Keby som... Jedine, čo sa mi neľúbilo, postoj k politikom, akože sú kladní a tí, čo sú na námestí, sú teda zbytoční. To sa mi viac menej neľúbilo, ale dokonca preto sa mi to neľúbilo, lebo ešte by som to nemohol vyčítať tomu, kto uznáva tento režim a minulý zaznáva, takže tomu by som to nemohol vyčítať. Ale vám, keďže poznáte hodnoty aj minulého režimu a ste sa vyjadrili, že si niektoré vážite aj z toho minulého režimu, ľudskosť a ešte jedna vec tam bola, tak nechápem váš postoj, že sa čudujete, že čo ľudia na tom námestí robia. Lebo však robia to, aby to, čo bolo vládne v predošlom systéme, aby sa to zmenilo. Bohužiaľ boli oklamaní. A teraz sme klamaní zás. A zás tu spomenul, že však niekedy, a vy tiež hovoríte, a však politici zlí a na námestí je to zbytočné. Tak ten postoj sa mi akurát nechomí. Je to zaujímavý poznatok, že to by si mali ľudia uvedomiť, že naozaj všetko vlastne začína tam, kde človek aj každý samostatne niečo urobí. Keď niečo urobí človek niečo lepšie, tak sa to môže odraziť na okolí. Keď niečo spraví ešte lepšie, tak sa to ešte viacej odrazí na okolí. Takže na to by si mali naozaj ľudia uvedomiť, že každý vlastne tým svojím môže prispieť do toho spoločného a sa mu to vlastne potom aj vráti takou mierou, ako to niečo navrhnú. Ďakujem. Ja som prišiel veľmi neskoro, keďže vlastne málo viem z toho, čo ste obnášali. Ja len toľko, že fakt ten osobný príklad je veľmi dôležitý, to súhlasím, áno. Lenže potom rádius jedného človeka je pomerne malý, pokiaľ nemá nejakú funkciu a nemôže to ovplyvniť viacej. No a darmo, ja si myslím, že problém v našej spoločnosti je, že je veľmi nízka morálka vôbec Slovákov, to je ako môj názor. Preto sme takto dopadli. Proste ľudia od začiatku neboli nejaký trčí, keď videli, že veci nefungujú tak, jak by mali fungovať podľa tých predstav, čo sme mali v tom 89. Takže ja si myslím, že je to predovšetkým problém morálky a že treba kontrolovať, aby človek kontroloval, že pri tých všetkých povinnostiach, čo má, je ťažké napríklad bol teraz návrh na mestský rozpočet, alebo boli nejaké akcie. Možno by bolo dobre skontrolovať, jak hospodáril ten krajský úrad s tými
počas tej akcie s tými peniazmi, ale na to není čas, to je to skrozné. Viete, takže keď švajčiarom veci fungujú a menia len niečo drobné, tak sa to dá, a keď nám prakticky nič nefunguje, tak je to veľmi ťažké. Švajčari majú nehorázne množstvo bank a vyciciavajú celý svet, takže ty si môžu dovoliť demokraciu. Áno, ale ide o to, že fakt sú Švajčari, čo sa týka tej morálky, nieko ďaleko vyššie, jak Slováci. Čisto ďaleko. Ďakujem. Ešte? Čisto ďaleko. Ďakujem. Ja hovorím morálky, nie? No, morálku, že aj tam není. Dobre. Sú nedisciplinovaní mladí, že vrajú sa. To už neviem, ako mladí, ja chcem to opraviť. My sme mali jednu takú tézu na marxizme, že úloha osobnosti v dejinách. A úloha osobnosti v dejinách. A všimte si, že aj v novodobých moderných dejinách tých svojich, nie že mysliteľov, ale tých nositeľov tej fakle, bez nejakých veľkých, hlbokých filozofií dokáže ľudia jednoducho zabiť. Áno. Jednoducho zabiť. Zabili Dubčeka a zabili Jana Langoša. Aj Kennedy. Pred chvíľou. Kennedy. Solidných predstaviteľov niečo. Ďakujem. Skočíme ešte na stenu. Tak téma bola, myslím, láska a demokracia. O láske k sebe sme tu moc nehovorili. Len prednášateľ, či náš vedúci diskutér. A čo sa týka demokracie, tak tam, že nakoľko sa vie človek sám oslobodiť od toho, aké negatívne veci na ňo vplývajú, aby on ich neodrážal naspäť na vonok, ale nejak pretavil a naozaj ako povolí Bea, že skôr sa venoval tomu, ako šíriť dobro, ako čerpať z dobra, tak to sú ešte veci, s ktorými sa budeme musieť nejak popasovať. A dúfam, že aj v tomto našom kruhu, že postupne nám niečo pôjde dopredu. Ďakujem. Chceš sa vyjadriť ešte k tomu? Jo, ja by som len poďakoval, že sa nikto neurazil. Dobre, a k tomu by som dodal, že ja som nechcel hodnotiť ani kritizovať, ja som to tiež v priebehu alebo na začiatku povedal, že nič nie je zbytočné, z čoho sa poučíme. Že na tých námestiach tí ľudia sú tam zbytoční, pretože to je neefektívne. A to je násilie. To je násilie a tam sa vymyká, to je chaos. To je ani nie je to treba podporať. Ak chceme urobiť inteligentnú zmenu, tak tá sa dá urobiť len takýmto systémom alebo takým systémom ešte inteligentnejším, ako India dostali Angličanov z Indie. Áno. A to je to, čo ja tu už 5 rokov hovorím. Nemusí sa ísť voliť toho, kto nás nezastupí. Ak nepôjdu, je tu kopu ľudí medzi nami, ktorí by sa aj pustili do toho, do tej zmeny, len majú osobné skúsenosti, že tí ľudia nechcú zmeniť svoje myslenie a spoliehajú sa vždy na druhého. Musíme sa spoliehať každý na seba a ja by som odpovedal všetkým, že ja som žil aj v tom systéme, aj v tomto systéme, a vždy ten môj pocit, že niekto na mňa tlačí, bol len taký, aký som si pripustil. Nijaký iný, ani väčší, ani menší. Vždy bol len taký, aký som si, či vedome alebo nevedome, pripustil. A ja vám nemôžem povedať, čo druhý cíti. Ja som tu prišiel povedať, čo ja cítim, čo si uvedomujem.
keď budem chcieť vedieť niečo o francúzskej revolúcii, o Amerike, tak si prečítam tých, čo žili. A budem tých, áno, ty, nie je spotrebkovanie, čo si ja myslím a používať to ako argument. Bo ja som už prečítal dejiny aj židovského národa, aj amerického, aj parlamentarizmu za všetky. A viete, to je toľko názorov, koľko je písateľov. To znamená, ešte by som dodal, že keď tu budeme každý týždeň sedieť, to budeme takto diskutovať, tak sa to nezmení. Vždy to bol sociálny pohyb a týmto narážim na sociálne cítenie. Keby ho mali sociálne cítenie, tak nebudú sa navzájom podrážať preto, aby sa dostali len do parlamentu. Dobre, ja by som na to reagoval, že to je pravda, že keď tu budeme len takto sedieť a diskutovať, že sa nič nezmení, ale môže sa zmeniť to, že možno pochopíme nejaké veci a snažíme na sebe pracovať. Možno sa môže zmeniť to, že sa zoznámime a nájdeme partiakov na nejaké svoje projekty. Čiže toto stretnutie je o tom, aby sme sa navzájom hľadali. Áno, lebo tu znielo niekoľkokrát, že je nás málo. Áno, čiže ja som si povedal pred 3 rokmi, že hľadám ľudí, ktorí rozmýšľajú podobne. Áno, a tých ľudí najprv musíme nájsť, aby sme mohli spolupracovať a dohodnúť sa na niečom. Čiže toto, o to sa snažíme tu na. Ale ja veľmi pekne ti ďakujem za veľmi užitočnú a ďalej vás prednášku. Ale nič nemusíme. Áno, umrieť ani musíme. Ani ty nič nemusíš, umrieť ani musíme. Nikto. Stačí, ak sa pridáš tým, čo spolupracovať. Áno, tak len že tí ľudia... Ako, a to každý dobrovoľný. Môžu, ale keď o sebe nevedia, tak ťažko môžu sa pridať. Áno, čiže táto podujatie je o tom, aby sme sa našli. Áno, a hľadali a našli ľudia, ktorí podobne rozmýšľajú. A ďakujem všetkým a chcel by som urobiť reklamu na ďalšie. Na budúci týždeň 17. máme pán Jozef Sivák, Kríza autority a povinnosť viesť, to je vlastne tretí diel jeho prednášky, ktorá sa začala Rembrandtom. V stredu, ne? Áno, budúcu stredu od 5. A potom ďalší týždeň, to som ja pripravil, 5 disciplín účastnej sa komunity a celoživotné vzdelávanie, vtedy je nejaký týždeň celoživotné vzdelávanie. To je vlastne aj prvá prednáška, ktorú som mal u teba verejnú, čiže to akože obnovím. Potom urobíme prestávku, lebo sú tie sviatky. A po 5. tak zase nám Beatka pripravila ďalšiu tému. Tomás Kole a jeho séria obrazov Cesta života, detstvo, mladosť. Staroba, to nevidno. Čiže toto zatiaľ mám takýto program. Pokiaľ má niekto z vás tému, ktorú by chcel nezišne zozdieľať skúsenosti, tak budem veľmi rád, keď potom nahlásim. Ja by som sa nevlásil, ja niečo sa snažím písať. Tak pošlo by to. Koľko mám na to? Do 5. novembra. Dosť veľká pauza, mesiac a pol.